čo nám ponúka večerná obloha v nasledujúcich dňoch? Aj keď je chladno, ale počasie nám dopraje a bude jasno, oplatí sa ísť von a pozrieť si večernú oblohu. Mesiac vystúpi nad východný obzor už popoludní. To preto, lebo je pár dní pred splnom. S pribúdajúcou tmou jeho jasnosť bude stúpať až na minus 12 magnitúd. Západný horizont budú ešte osvetľovať lúče práve schovávajúceho sa slnka za obzor, na juho-juhozápadnej oblohe uvidíme žiariť večernicu. Je to najjasnejšia planéta Venuša s jasnosťou minus 4,7 magnitúd. Pri pohľade cez ďalekohľad by sme na Venuši pozorovali podobnú fázu ako na Mesiaci. To znamená, že ju uvidíme ako čoraz tenší kosáčik, ktorý sa uhlovo zväčšuje. Po Venuši ako druhý jasný objekt nad južným obzorom bude svietiť kráľ slnečnej sústavy Jupiter s jasnosťou minus 2,3 magnitúd. Pohľad ďalekohľadom by nás presvedčil, že spoločnosť mu budú robiť jeho najvernejšie mesiace, a to Io, Europa, Callisto a Ganymedes. Medzi Venušou a Jupiterom o niečo neskôr uvidíme tretiu planétu Saturn s jasnosťou plus 0,7 magnitúd. Je to druhá najjasnejšia planéta a napriek svojej vzdialenosti od Zeme by nás v ďalekohľade potešila svojim krásnym prstencom. Postupne budú na oblohe pribúdať hviezdy. Medzi prvými môžeme uvidieť Vegu zo súhvezdia Líra, Deneb zo súhvezdia Labuť a Altair zo súhvezdia Orol, patriace ešte k letným súhvezdiam, tie sa nachádzajú nad západným obzorom. V blízkosti Zenitu, je to bod na oblohe presne nad pozorovateľom, sa nachádzajú súhvezdia jesenej oblohy Pegas, Andromeda a Perseus. Spoločnosť im robia severnejšie od nich súhvezdia Kasiopea v tvare dvojitého V, Cepheus v tvare domčeka a neprehľadnutelné súhvezdia Veľký a Malý voz. Na juhu, pod Pegasom, to budú súhvezdia Vodnár, Ryby, Baran a Trojuholník. Na východe, vysoko nad obzorom, bude viditeľná hviezda Kapela zo súhvezdia Povozník, ktorý je spojený so súhvezdím Bík s jeho najjasnejšou hviezdou Aldebaran. Tieto patria k zimným súhvezdiam, ktoré s postupujúcou nocou budú preberať vládu na oblohe. Ale o týchto súhvezdiach si povieme na budúce. 1. decembra podľa meteorológov nastala meteorologická zima, no pre astronómov začne zima až zimným slnovratom. Ten nastane 21. decembra o 16:59. Určite viete, že dni do zimného slnovratu sa skracujú a noci predlžujú, no po zimnom slnovrate sa dni opäť začínajú predlžovať a noci skracovať. Ale možno neviete, že v zime sa naša Zem na svojej dráhe okolo Slnka nachádza k nemu najbližšie. To, že predsa máme obdobie zimy, nesúvisí so vzdialenosťou od Slnka, ale so sklonom zemskej osy. Severná pologuľa je od Slnka odklonená, Slnko sa nachádza nízko nad obzorom a preto na ňu dopadá menej slnečných lúčov. Naopak, Mesiac je zase v zime nad obzorom najvyššie. Počas plnu, ktorý nastane v nedeľu 19. sa pohľadom naň môžete kochať dlhšie. V tomto období sú aktívne aj meteorické roje. Medzi 4. a 20. decembrom je aktívny jeden z najpravidelnejších meteorických rojov Geminidy. Jeho radiance nachádza v súhvezdí Blíženci. Je dokonca početnejší než známejšie letné Perseidy. Vrchol aktivity je ráno 14. decembra o 8. hodine nášho času. Prepočítaná frekvencia preletov týchto meteorov dosahuje až 120 za hodinu. Meteóry je možné vidieť 4 až 5 dní už aj pred a po jeho maxime. Druhým rojom sú Urzidy, aktívne od 17. do 26. decembra s maximum 22. o 17. hodine večer s frekvenciou preletov 10 meteórov za hodinu. Prajem vám veľa pekných pohľadov na jasnú oblohu.